Čaute, vítam vás pri prvom update, pri prvom videu z prípravy na sezónu 2026. Damn, ja neviem, kde začať. Mám v počítači spísané poznámky, z toho budem v podstate tak vyťahovať veci. Začneme úplne že od začiatku. Toto video bude mať taký trošku informačný charakter a zároveň tak vám nastieni to, že čo sa vlastne dá spraviť z bodu 0. Takže sa posaďte, zoberte si jedlo, zoberte si pitie, zoberte si popcorn. 2026 Prep Series Start Now. Poďme sa pozrieť, s čím začínam súťažnú prípravu. Som v bode, kedy som sa konečne vyhrabal z operačného, alebo teda pooperačného stavu. Mnohí z vás už viete, že v roku 2025 vo februári som bol na operácii hernie. Podľa záznamov a podľa toho, čo povedali lekári, to bol malý nezhubný nádor, taká tuková hrčka medzi brušnými svalmi. Vlastne ja mám tie brušné svaly tak trošku od seba roztiahnuté a mám tam takú medzeru. Veľa bodybuilderov a veľa ľudí, športovcov sa s týmto stýka práve vtedy, keď majú tie brušné svaly tak trošku rozostúpené od seba. No a ja som vlastne bol na operácii potom, ako som dosúťažil v roku 2024. Tam sme boli na súťaži vo Francúzsku a ako som začal viac jesť, tak sa mi jednoducho stala taká vec, že som cítil, ako ten žalúdok na to nebol zvyknutý, ako sa mi to brucho trošku nafúklo a začalo ma tam jednoducho tlačiť. Spätne, keď som si pozeral fotky v období toho, keď som hral futbal, som tam tú hrčku mal, takže pravdepodobne sa mi to stalo možno niekde na futbale alebo niekde ešte pred futbalom, niekde som sa možno, neviem, natiahol, niečo sa stalo a jednoducho tá tuková hrčka tam zrazu bola. Ale čo sa týka tejto operácie, tak mnohí z vás na Instagrame sa pýtali na to, takže ja určite chcem natočiť samostatné YouTube video o tom, ako to prebiehalo, čo to vlastne je a tam sa dostanem viac do hĺbky. Každopádne súvislosť s týmto to má takú, že začínam z bodu 0, pretože začínam cvičiť prvýkrát po operácii, po tých 6 mesiacoch, kedy som bol úplne že off. Začínam cvičiť a začínam mať naozaj že režim. Niekto by mi možno kladol otázku, že a prečo vlastne ideš na súťaž, keď začínaš teraz po dlhej dobe cvičiť a na čo rovno tlačíš akože tú súťaž a tak ďalej. Mal by si dať objemovku, mal by si dať off-season takú, že kvalitnú, nabrať svaly a tak ďalej. Rád by som to tak spravil, ale súťaže, na ktoré sa chystám a veci, ktoré v tom roku 2026 máme naplánované, ak Boh dá samozrejme, sú tak trošku limitované časom. Jednoducho není to o tom, že by som mohol na tú súťaž ísť kedykoľvek, akokoľvek a urobiť to proste hocikedy inokedy. Tá súťaž je limitovaná jedným časovým faktorom, ktorý zistíte časom, ako sa budeme dostávať hlbšie v tej príprave a ako zistíte vlastne, aká súťaž to je, tak vám to všetko úplne že krásne docvakne. Som v bode, kedy tie veci jednoducho potrebujeme spraviť nejakým spôsobom tak, aby to naozaj písalo vlastný príbeh a aby tie veci jednoducho klapali, aby do seba zapadávali a ja by som veľmi nerád túto príležitosť meškal, takže som sa rovno po operácii oprel do prípravy na súťaž a uvidíme, kam sa nám to podarí dotiahnuť. Poďme rovno k váhe. Váha je 89,10 kg. Súťažnú prípravu som začal k 1. septembru a toto číslo zasvietilo na váhe a z tohto čísla štartujeme. Je to číslo, z ktorého som začínal aj v prípravi na súťaže predtým, takže toto nie je nič neobvyklé. Čo sa týka formy, tak tu práve teraz môžete vidieť moju formu. Čo sa týka formy, tak tým, že to je po tej operácii a naozaj ja som necvičil 6 mesiacov, to, že som necvičil 6 mesiacov malo takéto svoje opodstatnenie, pretože nechcel som tlačiť na tú pílu, chcel som to úplne vyliečiť, chcel som taktiež z toho minulého roku doliečiť, alebo respektíve nie, že doliečiť, ale to telo poriadne uviesť do normálneho života potom, ako som bol
dosť dlhú dobu v diete. Na túto formu úplne nie som hrdý, pretože povedzme si na rovinu, je to tak trošku prasiatková forma, ako by som povedal. Mám tam dosť veľké percento tuku, jednoducho tých svalov tam hodne chýba v tých partiách, ktoré sú dôležité pri mojej kategórii a celkovo pri bodybuildingu. Na toto jednoducho ideme nadviazať, pustíme sa do roboty a uvidíme, kam sa mi podarí zájsť. Časom začínam zisťovať, že tých 90 kg, z ktorých väčšinou začínam tie prípravy, tak mi úplne že nesedí. Cítim sa taký neobratný, pritom taký, že by som najradšej uvítal takých 7-8 kg menej a v tom fungoval nejak tak stabilne. Simča mi akurát doneslo jedlo. Ďalšia vec, ktorá je naozaj taká dôležitá v tom, alebo nie že dôležitá, ale z ktorej sa teším, je to, že som po dlhej dobe v gyme. Po celú tú dobu tých 6 mesiacov mi to celkom chýbalo. Samozrejme, ja som si tam tie veci vykryl a robil som veci, ktoré ma posúvali v úplne že iných smeroch a v úplne iných veciach. Jednoducho ten gym, to je niečo, čo mám veľmi rád. To je jedna z vecí, ktorá zahŕňa môj pocit, alebo teda moje pocity zahŕňajú aj túto vec. Čo sa týka tréningového systému, tak tam som zmenil tréningový systém úplne. Dostaneme sa k tomu, keď prídeme konkrétne k tréningovému plánu. To, čo bolo veľmi zaujímavé sledovať počas celej tej doby, bolo to, že vlastne som mal apetít dosť nízky. Ja som typ človeka, ktorý je jedák na jednej strane, ale na druhej strane ja dokážem byť aj celý deň bez jedla, keď niečo robím, keď sa o niečo zaujímam a tak ďalej. A zjedol som tak 2 až 3 jedla maximálne v tom dni. Boli tam niekedy aj menej nutrične vyvážené jedlá, niekedy tam boli nutrične vyvážené jedlá viac v tom dni a tak ďalej, proste sa to tak striedalo. Toto je tiež jedna z vecí, z ktorej sa naozaj teším, že už som proste v režime a že ten apetít s tým, ako som silovo začal cvičiť, jednoducho začal krásne rásť a mám chuť na jedlá počas toho dňa tak, ako som mával aj predtým. Takže s tým, ako som zvýšil fyzickú aktivitu, pochopiteľne sa mi zvýšila chuť do jedla. Takže to je toľko, čo sa týka pocitov, ktorými začínam túto prípravu. Nič iné okrem toho mi nenapadá. Poďme na stravu. Tým, že začínam z bodu 0, tak vôbec neviem, na akých makrách, kalóriách sa nachádzam v začiatočnom bode. Prvú vec, ktorú som spravil, bolo to, že som všetky nutrične nevyvážené veci dal preč a úplne 100% som sa sústredil na to, aby som jedol len nutrične vyvážené veci, bez ohľadu na to, koľko ich vlastne bude. Čiže úplne prvú vec, ktorú som spravil na začiatku prípravy je to, že som vyhodil všetky nutrične menej vyvážené veci a dal som tam všetky nutrične nabité veci. Chápte to tak, že ak som mal niekedy raz za čas mekač, tak ten mekač tam už vôbec nie je. Pravidelne si varím, normálne si krabičkujem jedlo a fungujem týmto spôsobom. Keď je časová tieseň, viem už, aké varianty si mám treba skúpiť v Lidli, v Bile a kdekoľvek, aby som si vykryl úplne že kvalitné komplexné jedlo. Pointa bola, že som úplne vyradil menej nutrične vyvážené jedla. Čiže makra aktuálne vôbec nemám nastavené, bielkoviny, sacharidy, tuky, čo sú makra, ak by niekto nerozumel, kto není úplne zainteresovaný, tak to nemám úplne presne zo začiatku nastavené, jednoducho vnímam pocit hladu, pocit sítosti, ako sa cítim na nutrične vyvážených jedlách a to je začiatočná vec, čo sa týka stravy. Zdroje, z ktorých tie jedlá vlastne skladám, sú úplne basic, tie určite poznáte, sú to kvalitné bielkoviny, sacharidy a tuky. Z bielkovín sú to zástupci mäsa, chudého mäsa, kuracie mäso, konkrétne kuracie prsia, morčacie prsia, občas možno kuracie stehná, aj keď majú vyšší obsah tuku, viem si to krásne zapasovať. Čo sa týka mäsa, tak sú tam aj rôzne varianty, treba bravčová panenka, čo je veľmi chudé mäso, hovädzie stehno, hovädzie mleté, nízkopercentné, morčacie mleté, kuracie mleté, je tam veľa variant. Čo sa týka sacharidov, sú tam taktiež rôzne veci, ako je ryža, zemiaky, batáty. Chcel by som začať jesť quinoa, kuskus, toto keď Simša bude počuť, tak sa bude smiať. Kváskový chlebík, ten mám strašne rád, takže ten si idem vo veľkom množstve, vo veľkom štýle. To ja vnímam ako úplne že plnohodnotný zdroj sacharidov. No a čo sa týka zástupcov tuku,
tak tam to mám tiež pekne podelené. Tam je avokádový olej, avokádo, olivový olej, kokosový olej, nasýtené mastné kyseliny z plnotučných alebo polotučných mliečnych výrobkov, z vysokopercentných čokolád a tak ďalej. Tam sa dostaneme ale hlbšie časom, nebudem to teraz úplne že konkretizovať. Je tam jednoducho nejaký základ, z ktorého tie dni skladám. Ešte mám jeden celkom zaujímavý poznatok k skladbe tých jedál. Jedávam 4 až 5 jedál denne, väčšinou mi však vyhovuje 4. A pred tréningom nôh vôbec nejem. Mám tam len vlastne intra-workout, ten rozbereme v suplementácii. A pred tréningom vršku jem, pretože mám väčší apetit pred tréningom vrchu ako pred tréningom nôh. Neviem, čím je to spôsobené, jednoducho to telo takýmto spôsobom reaguje a ja sa mu snažím naslúchať. A môžeme prejsť ďalej k suplementácii. Začínam na úplne základných veciach: proteín, kreatín, glutamín, vitamín D3, K2, multivitamín mix a intraworkoutový nápoj. Neviem, koľký z vás ho poznajú, je to vlastne mix cyklického dextrénu, esenciálnych aminokyselín a elektrolytov. Vlastne počas toho tréningu nôh aj počas tréningu vrchu ten intraworkout užívam, ale dbám hlavne na to, aby počas toho tréningu nôh tam bol, pretože jedlo pred tým tréningom nemám a jednoducho počas toho tréningu potrebujem energiu, potrebujem aminokyseliny v rámci regenerácie a elektrolyty v rámci toho, aby všetko skrz nervy, svaly a nervové vzruchy jednoducho fungovalo tak, ako má. O tom si budeme tiež do hĺbšia hovoriť v ďalších častiach, v ďalších epizódach, avšak toto je len začiatočný bod. Ešte aby som nezabudol, samozrejme sleep magnézium. Sleep magnézium je vlastne mix takých relaxantov, ktoré užívam. Je to doplnok výživy z Brain Marketu. A týmto by som aj chcel doplniť, že ak hľadáte kvalitné doplnky výživy, tak brainmarket.sk s kódom Benikovský s mäkkým i na konci, pretože to je náš manželský kód, môžete využiť 10% zľavu a tým môžete podporiť našu tvorbu, naše cestovanie za súťažami a tak ďalej. Pre seba mať pár percent zľavu. Čo sa týka dávkovania, tak to úplne nebudem rozoberať. Tam ide o to, že je to v počiatočnej fáze toho, ako začínam. Sú tam odporúčané dávky, tak ako je písané, avšak pri niektorých suplementoch sú tie dávky vyššie, pretože sa to prepočítava na základe takých individuálnych potrieb a ja tam mám niektoré veci, ktoré jednoducho sú mimo tie odporúčané denné dávky, pretože to je nutnosť. Takže jedna vec je to, čo je odporúčaná denná dávka, druhá vec je to, ako si to človek na mieru potrebuje ušiť. K tomuto by som sa v rámci dávkovania úplne nechcel vyjadrovať, pretože tie veci sú individuálne. Každopádne nič nepokazíte tým, keď sa držíte odporúčaných dávok. Teraz určite mnohí z vás budú čakať, že začnem hovoriť o testu bla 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 bla. Anyway, toto není úplne moja cesta, ale tí, čo sledujete, viete, že som naturál a všetky tieto veci robím naturálne a týmto šírim túto myšlienku a píšem úplne svoj vlastný príbeh. Takže ak vám to je sympatické, hoďte odber, like, komentujte a pridajte sa do komunity ľudí, ktorí naozaj vedia, kam mieria. Tréningový plán. Môj tréningový plán sa zmenil oproti minuloročnej príprave. Tento rok som zvolil variantu vrch, spodok vo forme vrch Ačko, spodok Ačko, vrch Bčko, spodok Bčko, tzv. Upper Lower Split. A je to vlastne tréning 4 krát týždenne, je zameraný a rozpočítaný v rámci objemu a frekvencie tak, aby som dokázal odtrénovať všetky svalové partie rovnomerne a tak, aby som sa dokázal posúvať a progresovať. Mám tam otvorený aj 5. miesto na 5. tréning, ale to si nechám až v neskoršej časti tej prípravy, pretože jednak budem chcieť naháňať vyššiu aktivitu a cez tréning 5. to dokážem potom urobiť. A druhá vec je to, že ak budem mať niektoré svalové partie, ktoré budem vidieť, že jednoducho v rámci toho objemu pôjdu dole aj svalovo, čím hlbšie budem v tej príprave, tak v tom 5. tréningu budem mať priestor sa povenovať tým partiám, ktoré budú potrebovať väčší objem tej práce na to, aby som vlastne zachoval ich dostatočný objem a nestratil z nich veľa svalovej hmoty. Takže moja filozofia za týmto je taká, že mám tam otvorený ten priestor pre ten 5. silový tréning. Kardio nerobím žiadne, jediné kardio, ktoré robím, sú kroky.
To tam dám, môžem? Ešte raz. Dobre. Čo sa týka kardia, tak kardio nerobím absolútne, že žiadne. Jediné kardio, ktoré robím, alebo teda aktivitu, ktorú mám v dni, sú kroky. Trackujem si ich cez Apple Watch. Apple Watchky mnohí z vás poznajú. Za mňa je to kvalitný tracker aj na tepy, aj na kroky, aj počas fyzickej aktivity, počas tréningu. Aj tepy v tom tréningu si kontrolujem cez Apple Watchky a dosť mi to pomáha hlavne skrz to, aby som neprepálil príliš dlhé alebo príliš krátke pauzy, takže podľa tepov si vlastne sledujem to, kedy je vhodné ísť do ďalšej série. No a cez tie Apple Watchky trackujem aj kroky. Mám tam nastavený limit na 10 000, takže 10 000 krokov denne sa snažím spraviť vždy. Darí sa mi to a postupom času budem tie kroky pravdepodobne navyšovať. Takže takáto je moja filozofia v tejto príprave. Tým denným krokom mi veľmi pomáha walking pad. Dávam link do popisu na konkrétne ten, ktorý máme my, ale keď je vonku horšie počasie, tak jednoducho ten walking pad je fakt, že dobrá vec. Keď sú vonku hromy, blesky alebo jednoducho prídeme neskôr z práce domov, tak viem, že ten walking pad je v izbe, zapnem si ho a kráčam. Je to niečo na podobný štýl ako bežiaci pás v gyme, akurát tie sú také mohutné a ten walking pad je taký, že ho vobcháte pod stolík a viete jednoducho popri tom pracovať a robiť kroky zároveň. Myslím, že to ide maximálne do rýchlosti 8 km za hodinu. Je to naozaj taká praktická vec a na tomto si pomáham plneniu toho limitu tých denných krokov. Všetko je vo fáze sledovania, to je nutné podotknúť, takže to sú len všetko také začiatočné body, s ktorými začínam túto prípravu a do ktorých idem. Snažím sa cvičiť čo najviac na jednom mieste, teda v tom mojom home gyme v Liptovskom Mikuláši, v Arny klube, tým, že tá príprava si vyžaduje ten trekking taký väčší, tak sa snažím na tomto mieste byť čo najviac na ňom trénovať, aby som si vedel odhadovať tie váhy, aby som cvičil na rovnakých strojoch, aby som si jednoducho vedel robiť dobrý a kvalitný trekking skrz progressive overload, ale aj skrz trekking váh ako takých. Avšak 2 dní dozadu sme boli v Arsenal gyme v Dolnom Kubíne. To je fakt, že ladený bodybuildingový gym, ten bodybuilding tam cítiť z toho, takže všetci, čo ste z Dolného Kubína, Arsenal Gym v Dolnom Kubíne je fakt dobrý. Určite sa tam radi budeme vracať. A tiež sú tam Hammer Strength stroje a vedel som si to pekne odhadnúť tie váhy. Tam som nemal problém so zápisom. Pochopiteľne nepôjdem cvičiť niekde, kde budú stroje Technogym alebo kde budú úplne že iné stroje. Častokrát aj v tých kladkách, aj v tých strojoch sú dosť veľké váhové rozdiely. A budem hľadať vždy stroje, ktoré sa budú aspoň podobať tým, na ktoré som zvyknutý aj záťažou a aj pohybom a dráhou pohybu. No a tým, že som stará škola, tak zápis a tracking si vediem do denníka. Nemám rád zapisovanie do telefónu, pretože mám pocit, že ma to jednoducho vyrušuje, chodia mi tam správy, chodia tam e-maily. Môže sa stať, že sa tam zamotám niekde a jednoducho nevenujem plnú pozornosť tomu tréningu, takže ja si pekne všetko zapisujem do zošita perom. V dnešnej dobe aspoň nezabudnem písať. Je tu jedna veľmi zaujímavá časť a to je mindset a mentálna stránka, mentálne nastavenie. Začiatkom tejto prípravy som začal robiť s mentálnym coachom, pretože z predošlých príprav a zo skúseností z predošlých príprav viem, že vždycky som si tak nejak nabral tých vecí na plecia moc a jednoducho som to nestíhal všetko robiť, bol som miestami nervózny, miestami vyčerpaný, stále tam do toho bola tá príprava. No a mojím cieľom nie je v tej príprave jednoducho tie nároky na seba znižovať a všetko ostatné vytiesniť z toho života, pretože ten bodybuilding ako taký ma neživí. Venovať sa aj veciam práci, ktorá ma živí, veciam, ktoré sú úplne že mimo sociálne siete. Ten bodybuilding si vyžaduje veľmi veľkú pozornosť, tak som začal pracovať s mentálnym coachom a chcem tú svoju kapacitu, ktorú mám, vonkajšiu vnútornú, rozvíjať do väčších rozmerov a jednoducho tú kapacitu zvyšovať a nie naopak celého seba znižovať a zatvárať sa len voči jednej veci, voči jednému cieľu a ostatné veci vytesňovať. Čiže update v rámci tohto je ten, že som začal pracovať s mentálnym coachom a začal som sa venovať skrz ten mentálny coaching aj v iným oblastiam v rámci biznis rozvoja, rodinného rozvoja a tak ďalej. Čiže toto bol jeden veľký krok vpred, ktorý som v rámci mentálnej stránky a mindsetu spravil. Ďalšia oblasť, ku ktorej sa presunieme, je recovery alebo regenerácia. Prvýkrát v živote počas prípravy sa mi podarilo zosystematizovať wellness a saunovanie.
vždy jedenkrát týždenne pravidelne chcem chodiť do wellnessu a urobiť si tam vlastne takú rutinku, také kolečko, kde si dám saunu, studenú sprchu, ľadovú kaďu, oddych. To zopakujem 2-krát a jednoducho toto robiť minimálne 1-krát týždenne. Čo sa týka regenerácie v rámci svalov a masáží, tak tie by som chcel zaradiť až v neskoršej fáze tej prípravy. Dovtedy sa snažím samozrejme spazmy a stuhnuté svaly rozmasírovať pred tréningom, niekedy doma loptičkou, foam rollerom. Loptička, neviem, či viete, o čom hovorím, je to vlastne taká tvrdá gulička, ktorú si pritlačíte na sval, zatlačíte sa o stenu, o zem a jednoducho pomaličky sa dostávate hlbšie do toho svalu, rozbijete trigger point. Toto robím občasne, masáže tam nemám úplne na pláne, že každý 1-krát, ale čo sa týka toho wellnessu a tej sauny, tak tam si to už chcem zosystematizovať týmto spôsobom. A nesnažím sa ten limit pušovať úplne, že do hĺbky, snažím sa vždycky tomu telu naslúchať a púšťať ho len do takých limitov, ktoré sú mu jednoducho prirodzené, nezvyšovať ten stres na to telo. Ďalej sa dostávame k takej trošku menej populárnej veci, o ktorej na začiatku prípravy nikto nehovorí. Viac menej sa hovorí o tom v závere a to je sol a draslík. Sol a draslík sú minerály, sú to elektrolyty, ktoré v rámci svalov, nervovej funkcie, nervových vzruchov, nervových zášklbov a tak ďalej sú veľmi dôležité u každého človeka, u každého športovca, u každého bodybuildera. No a ja som vlastne vo fáze sledovania týchto minerálov a čo sa vlastne s mojím telom deje, na akých množstvách. Nemám to úplne že odsledované, musím si najskôr zakúpiť prémiovú apku, cez ktorú si to budem vedieť trackovať. Je to všetko v tej fáze, kedy sledujem, ako to telo vlastne na všetky veci reaguje, či mám tie svalové zášklby, či mávam krče cez tréning v noci, počas dňa a tak ďalej. Na základe tohto elektrolyty ako také, ale aj tieto dva minerály dokážem krásne vyladiť. Čiže sol a draslík nemám úplne odsledované na miligramy, gramy. Aktuálne sa venujem tomu, aby som si odhadol približné množstva, ktoré to moje telo potrebuje. Prípravu tento rok začínam dosť skoro. Je to prvýkrát nejakých 7-8 mesiacov približne celkového času, čo je veľmi dlhá doba na prípravu na súťaž. Volil som to preto tak, pretože tým, že začínam z toho bodu 0, kedy mám aj viac tuku a tak ďalej, tak tá príprava na súťaž musí byť menej stresujúca a dlhšia. To znamená, že robím veľmi, veľmi malé kroky a viem, že na poslednej súťaži mi ešte k tej forme chýbal kus. Chýbali mi tak 1-2 kg na to, aby som bol úplne že s tou formou spokojný. Takže tomuto by som chcel tento rok zamedziť, rok 26, a snažiť sa priniesť moje all-time best aj v rámci vyrysovania a prísť fakt, že najlepšie, aký viem z hľadiska všetkých stránok a znovu posunúť tú svoju latku o level vyššie. Čiže ak aj vy sa chystáte na súťaž, máte vyššie percento tuku, tak určite si zvážte tú možnosť, že si tú prípravu roztiahnete na dlhú dobu a nebudete potom doháňať tú formu a tlačiť na hlboký deficit a dostávať to telo pod tlak, zvyšovať mu kortizol a tak ďalej. Ja týmto spôsobom začínam teraz moju prípravu na súťaž. Uvidíte sami, ako sa to bude vyvíjať prostredníctvom týchto updateov, ktoré vám budem poskytovať. To by bolo z dnešného videa všetko. Toto video práve pozeráte, tak ja už sa nachádzam v týždni 4 a toto je vlastne štartovací bod, z ktorého začíname. A napíšte dole do komentárov, ak máte nejaké otázky, ak sa chcete niečo spýtať, ak by ste chceli na záver týchto videí prekomunikovať alebo predebatovať nejakú tému alebo nejakú vec, ktorú máte, ktorú by ste sa chceli dozvedieť, prípadne poradiť. Zdieľajte, lajkujte video. Tým, že budete vyvíjať aktivitu okolo tohto videa, tak to video posuniete ďalej medzi ďalších ľudí. A ja si myslím, že ja som dosť seriózny tvorca na to, aby tie videá mali informatívny charakter dobrý aj pre mladších ľudí, aj pre starších ľudí, že si to nájde ľudí, ktorí naozaj si vedia z tohto odniesť to, čo potrebujú. To bolo z dnešného videa všetko. Elevate self in body, mind and spirit. Posúvajte sa, zlepšujte svoju úroveň in body, mind and spirit v tele, v mysli a v duchu. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšom update z prípravy na súťažnú sezónu v roku 2026. Čaute.